Takže ideme ďalej a fizzy drink vylejeme kvôli tomu, že je v ňom veľa cukru. A nám nechutí vôbec. Už by som to vypila. Toto bude tiež to isté. No dobre. 4,5 cukru. To je sladké jak orangutanov variť. Dobre. Myslím, že Toto vonia lepšie, toto vonia Caprisone najlepšie. vyhra. Toto je fakt dobré. Počkaj, To je tropické. to voní. Tropicky. Zaujímavé. Ty sa nauč otvárať plechovky, šišmatlova. Chutnej. Je to dobré? Aj maminka. Počkaj, aj ja. Ale starší majú prednosť. Sladké to je, oj. Oj. Je to radšej si dám lyžičku cukru. Dobre, berem si, ďakujem. Láska, neplač, to bude To dobré. je humus. Dobre, idú na Caprisun, dúfame, že Caprisun nás zachráni. Máte na výstre, počkaj. Caprisun nás zachráni ľudia. No ja to verím, že Caprisone to vyhrá na plnej čare, lebo jen tie sladké one. No to bude dobré, takže ideme to ochutnať. U teba voňali aj jen tie predošlé Taste. dve dobre. Či taste. Ukáž, lebo sa tvári, že keby si išla rodiť. Máme ty choď zo svojho. Ale. Nie zo svojho. Dobre? Mňam, to je dobré. Ale je to docela dobré, takže... Mňam. Chuť rozplývateľná na jazyku. Jemné sladko. Chuť a cítiš tú čerešňu. One. A pekné to je, dobre to je. Takže z týchto troch vyhráva Caprisone. Nemám o čom. My mám až výpoveď, jak usporiadateľ. Ty stojíš na hovno. Ale ešte budeme... Lema stojíš peniaze za tvoje blbosti a Ale... stačilo kúpiť iba Caprisone. Dobre, viete čo? My ešte dneska možno natočíme hru, ktorú budeme hrať a teraz sa budeme my pýtať mami a mama nás. Haló. Ešte tu. Figaro. Puky, kuky. A ty koľko máme času do konca? Rýchlo žer, lebo nám to vystírne. Takže takto to vyzerá. Mňam. A ideme ochutnať.